Nie je to o športe. Je to o ľuďoch, ktorí s nami budujú niečo vzácne. Komunitu, ktorá kope za lásku k pohybu. Ahojte, volám sa Juraj Gubani a som prezidentom futgolfového klubu Senec. Pred 10 rokmi sme priniesli s kolegami na Slovensko futgolf. Ako chytil mňa, pevne verím, že chytí aj vás. Futgol som začal hrávať iba minulý rok. To je naozaj skvelá hra, ktorú môže hrať takmer každý, kto má zdravé nohy. Futgolf je šport pre všetkých. Nezáleží na veku ani pohlaví, tak neváhaj, pridaj sa k nám a poď si splniť svoje sny. Musím povedať, že som podľahol tomuto športu. Je to skvelá príležitosť sa prejsť v prírode nádhernej, porozprávať sa so skvelými ľuďmi, takže sa z toho veľmi teším. Pozdravujem vás. Môžete stretnúť aj majsterku sveta, Ľudsku Čermákovú. Ahojte a dúfam, že sa niekde teda uvidíme. Podpor nás a pomôž nám dokopať sa ku knihe.